Tak najviac sa mi určite páči, keď tribúny burácajú, keď sa tešia, keď dáme gól, skorujeme, objímajú sa, fandia, tlieskajú, takže určite tá radosť z tej hry. Keď sa ľudia na tribúnach zabávajú a žijú hokejom s nami. Mám rád, keď žilinskí fanúšikovia krútia našimi šálmi. Najviac sa mi páči, keď zabávam na tribúnu a vidím tam čo najmenej voľných sedačiek, čiže budeme radi, keď tam bude čo najviac ľudí a budú nás podporovať. Tak páči sa mi, keď sa spievajú chorály a hučí celý štadión. Tak vždy sa mňa spáčilo, keď som sa pozrel na tribúnu a videl som tých ľudí, ako mávali tými šálmi a pozbudzovali nás, bolo ich počuť a hnalo nás to celý zápas pred. Najradšej mám, keď sa ľudia bavia od 1. do 60. minúty. Keď majú ľudia žilinské dresy a čiapky a fandia nám a sú šťastní pri tom a pijú si pivko a je tam pohoda. Milujem, keď fanúšikovia nás ženú až do konca zápasu, kričia, bubnujú a užívajú si ten zápas. Tak najviac registrujem spoločnú radosť po goloch, mávanie šálov a obrovskú energiu aj z tribún. No, mne sa páči, že každým zápasom v Žiline je viac fanúšikov na tribúnach.